Čo robí človek, keď nebdie? Prosím? Čo robí človek, keď nebdie? Keď nepije? Nebdie. Nebdie. Nebdie? Tak slope. Jak aj ja. Keď bdie? Keď bdie, tak sa snaží kde najlepšie nachňapať. Aký je rozdiel medzi ostrým a tupým uhlom? Ja, my už máme plyn doma. A je to lesnejšie, ak keby sme palili uhlom alebo koksom. Čo to znamená, keď sa hovorí, že Slováci sa v Maďarsku asi milovali? V Maďarsku sa milovali? Prečo sa asi milovali? Asi milovali, pretože sú romantickí. Pretože sú romantickí napríklad. Hovoria na Maďarov, že sú blázniví. Akože proste šialení, nie? Ja si myslím, že sú šialení. Trocha taký, nevedia sa vyslovovať. A môže sa Slovák na Slovensku asimilovať? Však pravda, že kríky existujú. Môžu sa milovať, všade dneska sa dá milovať. A tu si majú v telefónnej búdke. Môže si muž v Európskej únii zobrať za ženou sestru svojej vdovy? Nie. Prečo nie? Lebo muž sestrne nemôžu zobrať sestra na muža. Nemôže zobrať. Prečo nie? Lebo sestra, a to je jej to je jej matka. Matka a sestra, to je jej mama. Lebo to je jej matka, sestra, a otec, to je jej otec, lebo sestra, otec, to je jej otec, a mama je, to je jej mama. Keď vám budú merať IQ, čo vám budú merať? Tlak, ne? Koľko máte vy IQ? Ja, doktorka povedala, že mám nejak malé detsko ešte kurz. Povedzte aspoň jeden príklad na nerast. Nerast? Príklad nerast. Neviem jaký nerast. To ja vím. Ja vyprávam, že malé vňučke si krpatá nerosteš. V krajinách platí gravitačný zákon. Gravitačný zákon. Vo všetkých, lebo gravitačný zákon je vo všetkých krajinách, pretože každá žena má právo na gravitáciu. Mesiacov má priestupný rok. Priestupný rok? 13, nie? Prečo? Neviem prečo. A viete nám povedať, ako sa volá ten 13. mesiac? To je... Ja neviem. Bolo to Československo-Sovietske priekazstvo. Akú otázku sa pýtame na tretí pád? Prvý pád je... Druhý, tretí pád je... Kto s kým? Prvý pád je so s kým? S kým, kým? Vymenujte vybrané slová po C. C. Ježiš, to neviem, už som zabudla dávno. Skúsme. Po C. No veru neviem.
Ježiš Maria, to sú roky, páni. Keď som chodila do Ľudovej, potom sa učila za krajčírku. Viete, že neviem ani po A. Takže, priatelia, to bol